Dobrý deň, takže vítam vás pri mojom prvom gastronomickom videu. Dneska ideme do reštaurácie Atrium. Uvidíme, ako to tam vyzerá, chutí aj všetko. Natáčaš? Hej. Natáčaš? Zaujímavé. To je jak hovno. Čo je vždy dobrá prvá... To je fantastické. Ideme. Obsluha tu je celkom dobrá. Vyzerá to tu v pohode. Celkom. Milá obsluha dobre vyzerá, áno, Peťo. Kofolka nám prišla celkom rýchlo, mohla byť aj rýchlejšia, ale však nevadí. Je vychladená. Je vychladená, to je dobré. Ja už mal waiting experiences, toto je Kamo to? Čak, usákam. Ja to šel s tatkom tam. My sme čakali hodinu aj... Ja som raz čakal hodinu na... To s Peťovým bratom som raz čakal hodinu na obyčajné hranolky. No, alebo ja som čakal hodinu a pol na pizzu. To čo tam chýba, nejaký opak teba tam dal ešte svoju... Peťo, počúvaj, hra tvoja obľúbená pesnička. Nebudeme radšej Kid Karoj a Justin Bieber, staj. Zostaň. Toto vyhralo najlepšiu pesničku roka 2021. To som takéto veci aj počúval vtedy. Hej, viem. No a keď to tu rozbehne, to bude dobré. Hej. No ak sa to tu rozbehne, to nebude aj jednotka. Takže prišla nám polievka, lyžička je pekne čistá, polievočka vyzerá fantasticky. Výborné. Idem ochutnať. Opal jak hovado. Po bližšom preskúmaní som zistil, že to není slanina, ale celé. Fuj, to je smrad. Pardon. Takže mrkvička je zelerík je dobre uvarený. Je dobre uvarený. Ballerina cappuccina. Je to výborné. Celkovo dobrá. Ja som to prekorenil. Polievočka zjedená, bola celkom dobrá. Uvidíme ešte druhé. Druhé sme si objednali palacinky, uvidíme, kedy to príde. Takže prišli palacinky. Idem urobiť prvú ochutnávku. Som zvedavý, aké to bude. Palacinky zjedené. Chutili celkom dobre. Jediná vec, ktorá mohla byť lepšia, že vo vnútri nebol džem a bola tam nejaká biela vec, neviem čo to bolo. Peťo, aký máš názor? Bolo to dobré, ale to mascarpone, tie cecky biele, boli také bez chuti. O ničom. Bolo to akože mascarpone. No. Ale vnútri náplň bola dobrá, bola taká šláčka asi. Aj tie jahody boli dobré, aj tú trávu. Ale ten rys, čo bol hore, to žlté, to bolo také divné. Toto. Čiže hodnotím to tak 7 z 10 a ten vývar 10 z 10. Ja hodnotím vývar tiež 10 z 10. Toto bolo tiež veľmi dobré až na to mascarpone, že to bolo také o ničom. Dávam 7 z 10. A Peťo, tebe ako chutilo? Bolo to dobré. Vývar bolo taký 8 z 10. Toto bolo tiež tak 8 z 10. Hehehe